Obľúbený seriál Staviteľ Bob. Opravíme to na podba. Vieš, Zvyško a Wendy sú tam hneď. Zábava je, keď pracujú. Zázračne ľahko dom vymurujú. Nápad má Bob, opravíme to. Nápad má Bob, áno, poďme na to. Miska a Čviro a Tračko tiež. Hrá sa aj Straško, tu radosť je. Nápad má Bob, opravíme to. Nápad má Bob, áno, poďme na to. Bobovo veľké prekvapenie. Bob, pamätaj si, ráno príde pani Kastrolová a zastúpi ma v kancelárii. Neboj sa u nás, Wendy. Len si uži návštevu u sestry. Oh, už sa teším. Má takú krásnu záhradu, aj s perfektnou terasou. Nie je ako moja zanedbaná záhrada. No, teda... Bob? V poriadku, áno. Wendy, už by si mala ísť, lebo zmeškáš vlak. Dobre teda, ahojte všetci. Uvidíme sa zajtra večer. Ahoj. Pošlem Bela, aby po teba prišiel na stanicu. Wendy mi chýba, keď tu nie je. Neboj sa, budeme mať toľko práce, že ťa to prejde. Čo ty myslíš, Bo? Práve som dostal nápad. Dáme do poriadku jej záhradu, aby bola taká pekná ako sestrina. Všetko pekne vyrovnám. Nemáme veľa času. Musíme začať hneď skoro ráno. V poriadku, Micka. Tu máš raňajky. Tu. Bobové stavebné práce. Á, pani Kastrolová. Á, nie. Dobre, netrápte sa. Vy len zostaňte v posteli a liečte sa. Dovidenia. Dobre, nejako si poradíme. Áno, Micka, dobre. Už ide. V kancelárii nikto nebude, tak nechám zapnutý odkazovač a občas si odskočím skontrolovať odkazy. Takže sa pustíme do Vendinej záhradky? Samozrejme. Skvele! Zvládneme to! Áno! Poďme na to! Áno, už sa neviem dočkať. Dobre, Belo a Rolko, objednal som kamene, kvetináče a rašelinu zo záhradníckeho centra. Môžete to priviesť. Už idem, Bob. Samko, Mieška a Dviško, aj vy sa pustíte do práce. Naložte tie polená. Jasné, Bob. Takže, áno. V strede bude trávnik. Teraz sa pridome. A tamto postavíme pergolu. Čo vy na to? Čo je to pergola? Veľký drevený rám, pod ktorým sa dobre sedí. A zasadíme aj nejaké kvety. Wendy zbožňuje kvety. To je dobrý nápad. Bude mať kvetinový záhon. Áno, a objednám nejaké rastliny, keď sa vrátim do kancelárie. V poriadku, tak sa pustíme do práce. Poďme! Bobové stavebné práce. Po zaznení signálu zanechajte odkaz. Samko, musím ísť do kancelárie skontrolovať odkazy a objednať rastliny. Mám čas sa viesť? Dobrý nápad, Dviško. Ušetrí mi to čas. Tak dovidenia. Ahoj, Bob. Haló? Bobové stavebné práce? Haló? Oh, pre pána Jána. Haló? Haló? Ako sa to stalo? Oh, nie.
toľko odkazov. Haló, haló, haló! Tam sú bobové stavebné práce? Ozvite sa! Potrebujem, aby ste okamžite prišli. Počujete? Zvihnite mi to niekto! Prečo mám s tým odkazovačom vždy problémy? Kde je návod? Nevadí, vyriešim to neskôr. Musím poslať fax do záhradníckeho centra. Dobre, rastliny sú objednané. O, nie, už sú takmer 3 hodiny. Radšej sa vrátim do Vendinej záhrady. Uvidíme sa neskôr, Micka! Poriadku, Dvíško? Dupni na to! Ahoj! Oh, výborne. Poďte sem, Belo a Rolko. Dobre, už tu máme všetko zo záhradníckeho centra. Teraz môžeme prácu dokončiť. Bob, ale čo kvety? No, Mieška, objednal som ich. Ty a Samko môžete ísť po ne. Hurá! Bobové stavebné práce. Zanechajte, prosím, odkaz. Oh, zabudol som si vidli. Poď, Dvíško! Kam som ich len položil? Aha, tam sú. Pre pána Jána, čo sa to tu stalo? Netvár sa tak nevinne, Micka. Keď to Wendy uvidí, obidvaja si to zlízneme. Ako to mám teraz opraviť? Neskoro. Je 6 hodín. Wendy sa čo chvíľa vráti. Poďte všetci! Musíme si pohnúť! My sme hotoví, Bob. Už treba len dokončiť pergolu a zasadiť kvety. Žiadna panika. Mám to pod palcom. Belo, choď radšej po Wendy. Ponáhľaj sa! Za hluk v mojej záhrade. Ďateľ! Ak je to tak, je to asi najväčší ďateľ na svete. Wendy, nezavri oči a poď so mnou. Čo sa deje? Dobre, teraz môžeš otvoriť oči. Máme pre teba prekvapenie. Bob! To je nádherné! Terasa, miesto na grilovanie. Pergola, budem môcť sedieť vonku počas letných večerov. A dokonca aj záhon s mojimi obľúbenými kvetmi. Ach, Bob, ďakujem ti. Všetkým vám ďakujem. Ozaj, Bob, celkom som sa zabudla spýtať, či to pani Kastrolová v kancelárii zvládla. Nuž, nemohla prísť, bola chorá. A je tam trochu zmetok. Nemohla by si prísť zajtra trochu skôr a dať to do poriadku? Myslíš, že to zvládnem? Wendy. Samozrejme môžem. Zajtra sa dáme do toho. Je to milé vedieť, že som vám chýbala. Vlastne mi to vôbec nevadí, lebo viem, že keď po práci prídem domov, môžem si vyložiť nohy a potom... Bob, mohla by som mať aj fontánu? Fontánu? V slovenskom znení účinkovali Ján Tréger, Zuzana Skopálová, Andrej Hric, Ivan Letko, Valéria Vojčeva, Karol Čálik, Dušan Kaprálik, Igor Krempaský, Čongor Kašaj, Olga Belešová, Štefan Koška.